Oznámenie číslo 4441. 24. septembra 1949. Rozsah skazy. Že aký bude rozsah skazy skrze Božiu vôľu, o tom ľudia nemôžu mať ani predstavu, lebo táto udalosť prekoná všetko, čo sa len kedy udialo. Krajiny a moria sa zmenia, rieky vystúpia zo svojich riečišť, pričom sa týmto vytvoria také obrazy, že sa ľudia budú cítiť, ako by sa nachádzali v úplne inej krajine. Týmto vznikne neopísateľný chaos, lebo sa nebudú môcť navzájom nájsť. Znepokojene sa budú potulovať, kým ľudia so silnou vôľou nenastolia poriadok a nepostarajú sa o slabých. Núdza bude taká veľká, že len sama láska ju bude môcť zniesť. Ale tam, kde sa jeden stará o druhého, tam rýchlo nastane úľava, ktorú zjavne dostanú zhora a len kto sa v srdci otočí k Bohu a jeho prosí, len ten dostane pomoc. So svojou láskou a všemohúcnosťou sa teraz Boh tak rozhodne prejaví, že bude ľahké slabo veriacim dospieť k pevnej viere. Toto bude čas milosti pre tých, ktorých viera je teda slabá, ako aj pre úplne neveriacich, lebo v sile viery, ktorá má korene vo videní mnohých javov, budú mať možnosť ľahko dospieť k zmene. Všetky zjavy budú každého nabádať k rozmýšľaniu, ale úžitok z toho bude mať len ten, kto veriť chce. Ostatní budú rozprávať stále len o náhode, budú tam stáť plný zúfalstva s vidinou ich očakávajúcej veľkej chudoby, Boha Stvoriteľa odmietnú a jeho skutky odsúdia. K rozumu ich neprivedie ani veľkosť ich nešťastia, lebo všetko sa budú snažiť vysvetliť len prirodzeným spôsobom a úplne odmietnú duchovné spojitosti. K názorom svojich veriacich spolublížnych ostanú tvrdí a bezcitní a nebudú sa ostýchať, aby svojich blížnych, ktorí sú príliš slabí na to, aby sa bránili, ukrátili o ich vlastníctvo, aby si zlepšili svoju vlastnú situáciu. Všade bude veľká núdza, kde Boh prehovorí, pričom hovoriť bude tam, kde je duchovná núdza u ľudí najväčšia, a aby tým preživší dostali posledné výstražné znamenie a preto dobre využili ešte svoj čas, kým nastane úplný koniec. A ľudia, štátov katastrofou nedotknutých, pri pohľade na následky katastrofy, majú tým tiež prísť k rozumu. Lebo táto udalosť bude príliš obrovská na to, aby mohla byť ponechaná len tak bez povšimnutia a preto aj celé ľudstvo z toho pochytí strach, že by sa táto prírodná pohroma mohla zopakovať, pričom na budúce by mohla padnúť za obeť už aj celá zem. To aj bude nasledovať, ale nie bezprostredne po prírodnej katastrofe. Pre veľa ľudí bude tento ich strach spásonosný, lebo v nich z toho skrsne myšlienka náhlej smrti a posmrtného života, čo u nich môže viesť ku zmene ich doterajšieho protibožského životného štýlu. Svet potom bude chcieť poskytnúť pomoc, ale nebude to vedieť urobiť v takom rozsahu, ako by to bolo všeobecne potrebné. Napriek tomu Boh požehná každého lásku preukazujúceho dobroprajného človeka, lebo preto ľudí zasahuje veľká núdza, aby zmeklo ich srdce a vlastne učinili zadosť ich skutočnej úlohe, lásky plnej činnosti, skrze ktorú dosiahnu dozretie svojej duše. Kým sa ľudia starajú len o svoje vlastné zaopatrenie, dovtedy žijú iba v sebeláske a duchovne nevedia napredovať. Druhého človeka zasiahnuvšia pohroma ale môže oživiť u takých ľudí z lásky vychádzajúcu schopnosť k činnosti a v takom prípade plnia už aj vôľu Božiu, teda to, čo je ich vlastnou pozemskou úlohou. Takto sa najväčšia pohroma stane požehnaním a svoj účel určite naplní. Amen.